Keď nebudeme odmietať náš vopred vyskladaný osobný učebný plán, nájdeme po mnohých skúsenostiach svoju rovnováhu v tejto duálnej realite. Potom nami už nebudú lomcovať rôzne krajné extrémy a nepokoje prichádzajúce zvonka. Nebudú nás ani vzrušovať negatívne vlastnosti a reakcie druhých, lebo začneme vyžarovať do okolia iné energie seba uspokojenia, seba vystačenia si, seba lásky a seba úcty. Tedy sa dostávame do štádia, že druhú bytosť do vzťahu nepotrebujeme preto, aby sme pomocou nej tu na zemi nejako prežili, aby sme ju inými slovami za niečo použili alebo využili, ale naozaj preto, aby sme spolu s ňou zdieľali naše pocity, radosti, túžby, sebarozvoj a ponúkané krásy a možnosti života. Keď sa dopracujeme do takejto vnútornej rovnováhy, dostaneme za odmenu harmonický, vzájomne vyvážený vzťah. Až s ním potom môžeme spoločne budovať vyšší rozmer duchovnej, božskej lásky, ktorú v nás začneme prebúdzať vyššími vibráciami a prácou so 4. srdcovou čakrou, až postupne prejdeme na sexuálnu alchýmiu a transformáciu, ktoré sú bránou do vyšších dimenzií. Všetky vyspelé staré kultúry sa jej venovali, lebo nám rozširujú vedomie a otvárajú cestu do iných realít, ktorá sa vyvíja do channelingu a prepojenia s celým univerzom. A pomocou nej zažijeme stav zjednotenia našich telesných polarít už tu, na duálnej zemi. Zažijeme božskú extázu zlúčením dvoch protipólov z veľkej lásky. Ak je vzťah dvoch ľudí postavený na duchovnom základe a je sítený skutočnou láskou, tou nevlastniacou a nemanipulujúcou božskou láskou, rozpúšťa aj našu karmu, omladzuje nás a celkové lieči. Z vlastných skúseností viem, že skutočnú silnú hodnotu má práve tento druh lásky. Musíme však do vzťahu ísť iným spôsobom, ako sme bežne zvyknutí.